Dneska som tu z Pixelit! No a ideme si zahrať Bravko. Knockout 2v2. No, Knockout 2v2. Ináč ľudia, dneska ráno som dal 7000 pohárkov. Nejdeme knockouty 2v2, nejdu. Showdowny. Počkaj, máme knockouty. Dobre, dávam No, ready. takže dávam ready. Ľudia, dneska som aj získal Surja, takže dneska to pôjde. A nezabudnite dať odbery, aj Pixelitovi dať odber. A ideme hrať. Á, boťáci. No a jeden má fame, takže to som povedal nic. Jeden týpeček tí tam má fame. Overtime. Poďme. Bože, musí byť ten Surja taký pomalý. Zabil som Emza. Pod. Čaká. Aby ho zabil, ale on je strašne pomalý. Mario, mne sa vybije mobil. Jo, mám túto. Pod. Teda na nich, Ne, ja som... ja na nich skočím. Jeden mŕtvý. Počkaj, mám túto. Počkaj, skús mi ju nechať. Dobre, takže... No daj. Ešte, no pod. Jo. Akože tá Emska je silná, lebo má fame. Ja som... Ne. No, Dobre, ideme ďalej. teraz to musíme dať. Keď musíš si zvykať na mňa, že ja už hrávam ho proti fame. To na ním je nejaké prekvapenie, že hrám s fameova. Neviem, či to sú boty alebo reálni hráči. Ale keď tam má jeden fame, tak asi reálni hráči. Pod. Ne. Ja som na ňu akurát vystrelil. Ne, To už je super, to zabila. Minus 2. Ja mám minus 2. Minus 2. Počkaj, počkaj na konový quest. OK, tak ja som si zobral Meepla a Pixelit si zobere koho? Zoberám Kenjiho. Kenjiho? Dobre, tak môžeme začať hru. Ideme na to. To je Marty. Time for a game-changing play. OK, ideme. Ty vole. GG. Si proto. Pod. Počkaj, jdu sem, kamo. My sme lepší, ale oni vždycky majú šťastie a zeberú nám to. Pozor. Neboj, dávam. Ne, Emska. Mám 3. Jo, ona dala heal. Ježiši, ja teraz to totálne pokazila. Počkať, plus, help me. Máme 8, ešte 3. 2. Potrebujeme 10 a máme 8. Počkaj, ja vím. 2 je 10. Pozor, nadaj no. Jo, Ja idem dozadu. ja ťa jdu strážiť, vole. Ľudia potom, 10, nebuďte 9, aký ľudia a... 7. Ne, Nebuď. ja aj to ťa spomínam. Máme to. OK, tak sa uvidíme v lobíčku. Sme v lobíčku, ale máme... Epic! Medvík!
No, Mytik je čo mi slabý spadne? vždycky. Ja viem, ale môže mi niečo. Opa. Ty vole, A ja ho mám, Filip. Ja mám Ešte. Asha. Ale pekne, ale ja ho nemám. Aj teraz ho máš. 12. Ja idem dokončiť toto. Ja idem dokončiť túto sezónu toto. Bravo, pás. Ja si idem dať Esa. A... Ty Legendary máš. Čaute ľudia, mám Čo? Legendary. On má Legendary. No poď. Frank skin. Frank. Opa, DJ Frank. A ešte niečo, aby ste vedeli, tak mám 28 týchto bravlérov. A Ja Pixelit má 41. pekne 41. Iba som trošku slab. Ja si zaberám ten nový skin na Franka, ja ho chcem strašne vidieť. Počkaj, za koľko je ten Oli? Za 4 dní. Ja si zaberám DJ Franka. Ja som ešte nikdy nemal Oliho. Že Oliho do prdele. Esa. Ešte mám ľudia. Ja neviem ani, jak bojuje. Ja vím všetko o Ešovi. Bra. Chcem Ty si- víš všetko. Chcem si s ním dal dneska ešte aj jednu hru. Pekne. No jeden fame, ľudia. Ó, ne, ale má iba jednu hviezdičku na tom fejmu. Napríklad toto. Hausek, youtuber slovenský, má Meteor fame. My sme- To takto? Ale oni strieľajú a potom idú dozadu. Bojkovia. Henčum. Sú možno geny. Sa boja. Ja som si nemal. Hej, a čo urobí toto vlastne? Verka, tam poďte taký malý skýb. Pote. No nič neurobili. Ty pidi zvyky. Ale oni im uberú, More, oni utekajú dozadu, tí bojkovia. teraz zabil Franka. Bo oni nechcú, aby sme mali killy, ale zároveň oni by měli nás toho zabíjať. More, jadu takto. Pomoc. Ale oni strašne moc uberajú. Oni majú dobrú taktiku za mňa. No. GG. Vidíte tam, ja mám superku. Ježíš, dajte ich. 8, 7. Mňa zabili akurát, keď som išiel dať superku a jak mňa nemôžu zabiť, keď vyskočím. No GG. Dajme ten hod. Dobre, už si sa nikdy neberám. Ale na hod, John možno, že bude dobrý. Ešte je dobrý na Bravo Ball. Počkaj, a kto je dobrý na hod, John? Na hodzon tu ani není jak moc, takže GG. No, počkaj, tak na čo mám? Ja Počkaj. dáme Bravo, poďme dať Bravo Ball. Ja mám na knockouty. Na knockouty a mám... Alebo na toto mám. Na duel. Duely nemôžeme hrať, keď sme spolu. Keď hráme spolu tým. Tak Blood Ball, daj. Bravo Ball, dobre mám, dal som Bravo Ball. A je teda dobrý na Bravo Ball. Ja som ho skúšal na Bravo Ball. Okej. Tak ešte jednu hru a skončíme video. Na to vyhráme, ale... Dúfam. Uvidíme sa tam. Napni. OK, sme tu a ideme proti Miplovi, potom ideme Shade Shade a a Melody. slabí sú. A zase majú tu Handshady a FK. Ale dobre málo dáva. Pekne. Ten S dobre málo dáva. Veľmi málo. Dáva ale on je dobrý na Bravo Ball, to ti vyprávam. Daj ich. Ne, akurát keď som... No, ten... Daj. Čakaj. Ne, Ja, Shade. ja mám superku, takže toto. Vypladám ja. Daj ho. Daj to. Wow, ty vole. My sme to dali, ty kokos. Takže dúfam, že sa vám to video ľúbilo z Bravka. A dajte like a odber, aj Pixelovi dajte odber.
a like a u ďalšieho videa. Čaute. Čaute.